Čaute ľudia, v dnešnom videu tu máme špeciál za 1500 odoberateľov. Odpalíme si túto práčku s petardami Dumbum 2G, Dumbum 5G, starý originál a najväčšia bombovica Dumbum 50. My sa vám chcem poďakovať za 1500 odoberateľov. Link na e-shop Pyrobox máš dole v popisu videa. Budem rád, ak nakúpite pyrotechniku odtiaľ. Ku každej objednávke dostanete zadarmo pero a Pyrobox. Každý deň vybere dve náhodné objednávky, ktoré majú zadarmo dopravu. Budeme radi, pokiaľ nakúpite pod našim kódom ALIPYRO23. My nebudeme zdržovať toto video a môžeme sa ísť odpaliť. Môžeme začať to najslabšou petardou, čo je Dumbum 2G. Tak teraz môžeme ísť na strednú petardu, to je Dumbum 5G originál. Môžeš odpaľovať. Čo ti šíme, iná petelica? Čo ti šíme? Som zvedavý, čo spraví táto panecatka. Keď toto spravila petka, som zvedavý, čo spraví táto kunda veľká. Môžeme ísť na túto kundu veľkú. Tak ľudia, toto spravila 5 gramová petarda. Sme zvedaví, čo spravilo 45 gramov viacej. Uško nám odpalila. Takto to vypadá. Takto nám predok rozbila. A môžeme ísť na Dumbum 50, na čo sa najviac tešíme. Tak, pripravte sa, ideme na to. Kúkni ten čas bravo, Dumbum 50 spravila toto z práčku. Ty kokos, čo ti šíme? Ja som si myslel, že mám mŕtvy. Ty kokos, čo ti šíme? Tak dúfam, že sa vám tento špeciál ľúbil. Pokiaľ hej, budeme radi, ak zanecháte like, odber hlavne. A bude viacej takýchto videí. Takýchto experimentov odpalov, takže sa tešte a my sa vidíme od ďalšieho videa, zase čaute.